Pred necelým rokom boli voľby. Vznikla po nich vláda, ktorá je diametrálne odlišná nastavením, víziou, cieľmi, vlastne všetkým, ako boli vlády, ktoré tu boli a vznikali okolo vlády, okolo strany Smer. Želali si to tak ľudia a vyjadrili to pri volebných urnách. Nikto sa asi neurazí, ak poviem, že všetkých ministerstiev sa nejakým spôsobom viac či menej dotkla koronakríza. Výnimku tvorí snáď ministerstvo spravodlivosti. Keď som sa bavil napríklad so štátnym tajomníkom z ministerstva zdravotníctva osobne, tak ten mi vravel, že z agendy, s ktorou prišli na ministerstvo, vyťahujú veci len veľmi, veľmi pomaly, pretože sú zavalení riešením situácie s testovaním, s očkovaním, preťaženými nemocnicami a podobne. Túžia potom, aby koronakríza konečne pominula a mohli voľnejšie a viac riešiť veci, ktoré sme riešiť chceli. Vrátim sa však k ministerstvu spravodlivosti. Áno, práve v tejto oblasti sa posúvame míľovými krokmi, nie len čo sa týka zmien v legislatíve, ale aj výkonu spravodlivosti. Ľudia už neverili, že by mohlo padnúť mafiánske zoskupenie okolo vlády Smer, ale stalo sa. Odkrývajú sa obľudné veci okolo Kočnera, Jankovskej, Troškovej, Kičura a jeho zlaté tehly v trezore. Video Trnku s počiatkom bolo neuveriteľné a pokračuje sa v odhaľovaní ďalších a ďalších vecí. NAKA koná, vyšetrovatelia tiež. Toto bolo nevídané za minulých vlád. Toto sú veci, ktoré svietia ako obrovské signálne majáky a niektorí ľudia sa boja, že dosvietia až k ním. Korona. Tú nešťastnú koronu sme dostali do náruče. Zamestnáva vládu viac ako dosť. Likviduje ekonomiku, ale likviduje aj životy. Nie vláda, ale COVID-19 je našim protivníkom a vinníkom. Nie u nás, ale na celom svete. Je tu však aj opozícia, ktorá vôbec neprispieva k riešeniu týchto problémov. Naopak, vlieva medzi ľudí zlosť, nabáda k nedodržiavaniu opatrení, alebo mení názor ako na hojdačke, čoho žiarivým príkladom je názorový nesúlad samého so sebou v prípade Petra Pellegriniho, čo sa roznieslo aj po sociálnych sieťach a každý to mohol vidieť. Napriek všetkému sme v situácii, keď sa to začína postupne zlepšovať. Všetci veríme, že vakcinácia obyvateľstva to zastaví a vráti život do normálu. Viete však, čo to znamená? Že bez korony, ako nasypaného piesku v súkolí tejto vlády a jednotlivých ministerstiev, sa to rozbehne naplno a situácia sa začne citeľnejšie zlepšovať aj v ďalších oblastiach. Áno, znamená to, že obyčajní ľudia na Slovensku viac a viac pocítia, že sme tu pre nich a naopak zločinci, mafiáni, ktorým Ficova strana vydláždila cestu do vrcholnej politiky, sa začnú cítiť ešte menej komfortne. Ja sa vyjadrím aj k tej komunikácii na vládnej úrovni, ktorá tu bola spomínaná. Vo vláde, v koalícii sú rôzne názory, ale to je len dobré. Nie vždy sú asi prezentované šťastne. Možno to niektorí ľudia odsudzujú a uberá nám to množstvo energie, aj popularity medzi ľuďmi. Ale chcem povedať, že smerácke vlády si také ani nevedeli predstaviť. Vládlo sa im o mnoho ľahšie, o mnoho komfortnejšie. Ich voliči prehliadali ich prešľapy a oni sa navzájom kríli. To lepidlo, ktoré ich držalo pohromade, boli ich kšefty, ktoré
sa teraz odhaľujú. Nedávno vo familiárnom videjku odkazuje kapitán Peťovi. Citujem. Bol si silný preto, lebo sme ťa kríli. To sme, myslí Fica a seba. Veľa vecí ostane medzi nami, Peter, hovorí kapitán. A dodá aj také typické kapitánske odporúčanie. A nemáš inú šancu, ako pravdepodobne povedať pravdu. Áno, mnohí sa kríli a kryjete sa stále navzájom. Ale niektorí už prehovorili. Verím, že napokon tie zločiny vyjdu na povrch. Verím vyšetrovateľom, verím sudcom. Prekvapivo však musím konštatovať na záver, že vám rozumiem. Je to, čo robíte, to, že tu predkladáte skrátené volebné obdobie, je to obyčajný púd seba záchovy, ktorý vás ženie spraviť všetko preto, aby ste povalili túto vládu. Viete totiž, že ak sa situácia s koronou zlepší, už sa nebudete mať čoho chytiť a čo je podstatné, už nebude mať kto vyšetrovania zastaviť. Ďakujem za pozornosť.